Poď, tak s týmto to nepôjde, musíme makať. Čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska tu máme Roblox a budeme hrať Ride Race. Takže ja to nebudem obkecávať a my môžeme ísť na to. Aha, tuto si môžeme zbierať tieto powery. Tu máme 10 free, nice. 10 free vinov. Tak si zatočíme. 50 vinov, to je docela dobré. Ešte jeden spin. A zase 50 vinov. To je docela dobré. Dobre, mám 143 vinov. Čo si tu za to môžem kúpiť? Vajco si tu môžem kúpiť. Jedno, tak si otvoríme. Epic. Máme ďalší spin. Tak mám zase 50 vinov. OK ľudia, takže ja sa vám ozvem, keď budem mať aspoň 1000 z týchto powerov. OK ľudia, už mám 1,3k powerov. Takže ja môžem ísť toto rejsovať. Tu je aj nejaký pás. A to musím až za Robuxy a takto nič. OK, 199 gemov. Si ideme ešte toto otvoriť jedno. Common. To nie je až moc dobré. Ešte raz. Ďalší common. Nevadí. Aspoň si to equipneme. Aha, toto si môžeme kupovať aj týchto. 500 vinov si tohto môžeme kúpiť. Mnoho lepšie ako tento. Ideme si otvoriť jedno vajco toto. A common nám padlo. Nejaký pingvín. 4,5. Tak to je docela dobré. A už môžeme ísť aj tuto. 26 za sekundu, tak toto je dobré. Keď už má 2000. Ja sa môžem aj rebirtnúť, tak ja sa rebirtnem. Máme ďalší free spin. 2k. No tak to je dobré. OK, dúfam, že teraz bude v tomto lepší. Poď tú raketu. Nestihol som, nevadí. Čo je toto? Aha, to si môžem kúpiť, tak ja si to kúpim. Dám equip. Tu sú aj nejaké traily. OK, tak ja si kúpim toto. A už to skončilo. OK, zatiaľ ideme pofarmiť. Aha, ja už tu chápem, na čo sú tie pruty. Oni proste, títo, proste čo na nich sedím. Alebo stojím, neviem, sedím. Tak proste oni idú za tým a... Aha. Tak toto je dobré. 8,52 tisíc. Speed. OK, to je docela dobré. OK, ja to lívnem. A idem zatiaľ ešte potrénovať power. Čo je vlastne toto? City of Future. Potrebujem 11 týchto powerov, čo? 10 týchto rebirtov. To sú nejaké trady, ale to môžem až za 3 rebirty. To takže za čo plním? Aha, to sú nejaké questy. Koľko potrebujem na craft? Aha. Takže ja vlastne potrebujem... OK. Epic ďalší. Legendary! To je koľko percent? Ďalšie epic. 1% na to. 1% ty kokos. No to si equipnem. OK, už mám za chvíľku 10 000 power. OK, už mám 12 000. Takže idem zase na race. Tu už mám tu skrát blok za 1 sekundu. Tak si ho vyzdvihnem. Koľko mi to pridáva? 6,3. A už sa skončil. Limited event. Aha, tu môžem dostať tum sahura a tralalelo tralala. OK, za 1 minútu už mám toto vajíčko. Dúfam, že by tam padne tento Celestial King. OK, máme speed ďalší, takže prosím, nech by tam padne niečo dobré. A luck potion. OK, 44 000. Nice. Nice, už mám, OK, takže čo mi tam padne? A rare. To je asi to tretie, že? A ne, to je to najhoršie. OK, ja idem trénovať a ja sa vám ozvem, keď budem mať aspoň 50 000 power. OK, ľudia, takže už mám 52 000 a 132 000. Tak to je very nice. Už som tretí dokonca. Nice, už mám 182 vinov. Takže si môžem kúpiť toto.
Ok, aspoň tu 2000, poď. 2000, poď. Nice, to dám. Je to tam. Nice. 4000,73k vinov. Nice. Ok ľudia, takže keď sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a dajte tu aspoň 15 lajkov pre part 2 z tejto minihry, takže majte sa.